Dámy a páni, chlapci a devčatá, ja som Marvastar, vítam vás pri skoro 10. epizóde na hru Mafia 1. Dôvod, prečo mi toto video nie je vôbec pozitívny a je to pre mňa dosť ťažké toto video robiť. Začal by som asi tým, že tento YouTube kanál som si založil z toho dôvodu, že budem nahrávať hry a budem tu mať svoje debilné komentáre a budem si z tých hier robiť srandu. Začalo to tým, že som začal hrať Minecraft, čo bol skôr také, že ani by som nepovedal, že to bolo o nejakej srande. Skôr som si tak chilloval a hral Minecraftík, lebo tá hra je moje detstvo, reálne nostalgia. Potom sme si dali Skate 3, to bola sranda, Vivat Slovakia, čo bola príšerná hra, let's be honest, stále je. No a z tohto dôvodu som začal hrať Mafiu jednotku. Mafiu The City of Lost Heaven. Táto hra je moje detstvo, môj strýko mi ju ukázal, keď som mal ani neviem koľko rokov, 5-6 a zamiloval som sa do nej už vtedy. Bola to taká prvá poriadna hra, ktorú som hral ako decko. Extrémne ma to namotalo, mám tú hru strašne rád, je strašne immersive, neviem ako by som to slovo preložil v slovenčine. Že vás proste tá hra vcucne do toho deja extrémnym a veľmi návykovým spôsobom. Neviem si predstaviť hru, ktorá by bola takto návyková ako Mafia. Možno Red Dead Redemption, lebo tá hra je pre mňa veľmi ikonická. Hral som ju len pár hodín. A bol som z nej úplne napichaný. Je to moja najobľúbenejšia hra, rovnako ako Alfred Hitchcock, rovnako ako Quentin Tarantino a jeho film Django Unchained. Nespútaný Django, to je môj najobľúbenejší film. A moja najobľúbenejšia karetná hra je Bank. Takže sa to všetko tak spojilo, že ten Wild West a ten western, to sú moje najobľúbenejšie formy pop culture. Ak sa jedná o Wild West, som impressed a som úplne maximálne hooked. No ale Mafia bola tá úplne prvá, ktorú som takto aktívne začal hrať. Ako som povedal, dotedy som sa maximálne zamiloval a bola pre mňa všetkým. Miloval som ten gameplay, miloval som tú grafiku. Na tú dobu to bolo naozaj, že dobre graficky spravené, to nemôže povedať nikto. Keď sa pozrite na Mafiu jednotku a porovnáte si to s GTA 3, čo bola hra, ktorá sa často porovnávala práve s Mafiou. Aj keď development na Mafiu jednotku začal skôr ako na GTA 3, zahraniční americkí debili porovnávajú Mafiu jednotku s GTA 3 tak, že Mafia jednotka odkopírovala GTAčko, preto je to úplne naopak. No ale prečo robím toto video? S touto sériou už bohužiaľ nebudem môcť pokračovať. Teraz sa možno tých 8 ľudí, ktoré pozerajú moje videá, pýtajú, že prečo s tým chceš prestať. Dôvod je úplne jednoduchý. Už predtým v starších videách, aj vlastne v tomto najnovšom, čo je teraz na novom kanáli okrem tohto, 9. diel Mafie, tam dávam do upozornenia to, že to video môj notebook mi dovolil vyrenderovať len na 1080p. A taktiež som už v niektorých z predchádzajúcich videí povedal, že tento môj notebook je už starý deduško a je to s ním veľmi zlé. No a tým, že je proste starý deduško, tak nahrávanie Mafie pre mňa bolo veľmi náročné, ale najnáročnejší bol pre mňa edit. Používam na editovanie týchto videí program Adobe Premiere Pro, ale bohužiaľ po poslednom dieli z tejto série sa stala zmena. A zmena sa stala taká, že môj notebook úplne klekol. Keď som nahral 9. epizódu Mafie, bol to všetko v pohode. Notebook síce bol teplý jak indukčný varič. Bolo to akože utrpenie tu sedieť za tým horúcim notebookom, keď vonku bolo teplo, ale dalo sa to proste. Ten notebook to nahral a bol som spokojný. Avšak, keď som to začal editovať, tak mi to video, alebo ten program mi strašne sekal a absolútne sa nedalo v tom robiť. Tento problém som mal už predtým, keď som proste spravil nejaký strih, tak trvalo 3 sekundy, kým ten notebook zareagoval na môj input. Neskutočne ma to vytáčalo, lebo keď som chcel skipnúť na nejakú časť videa, tak to trvalo 3 sekundy, kým sa to tam dostalo, ten kurzor, ten ukazovateľ, a bolo to príšerné. Ale teraz v tomto poslednom edite to bolo ešte horšie. Trvalo to 5 až 10 sekúnd, kým sa vlastne ten ukazovateľ, neviem ako to nazvať, proste tá palička, ktorá vám ukazuje, že kde v tom videu ste, na tej timeline, tak mi proste trvalo extrémne dlho to postrihať. Ale nejako som to zvládol, notebook mi síce 3-krát spadol, 3-krát mi hodil blue screen, ale nejako som to prežil. Dal som to na YouTube a zistil som, že som tam spravil chybu. Rádoby vtipný bit, ako tam je ten footage z Chcete byť milionárom, ako sa Tommy rozhoduje, že či Salerio zoberie na to rande v úvodzovkách, alebo nie. Tak tam chýbal vlastne zvuk, tam mi chýbala tá theme, tá hudba, ktorá hrá v pozadí. Tak som to video stiahol z YouTube
A vtedy tie problémy úplne že brutálne nastali. Som tam dal to video, dal som tam tú hudbu naspäť a to video sa renderovalo, prisám Bohu, že asi 6 krát. 6 krát sa renderovalo s tým, že to proste seklo ten notebook, obrazovka sa zamrzla, buď to hodilo blue screen, alebo som ten notebook proste musel forcefully na silu proste vypnúť, aby sa reštartoval. Čo je samozrejme strašné a ten notebook to úplne zabilo. Snažil som sa dneska natočiť 10. diel Mafie. Bohužiaľ to nejde. Bohužiaľ môj notebook, ako som hovoril, že je to staré deduško, hej, tak doteraz bol v takom pomyselnom domove dôchodcov a bolo to náročné, ale bolo to v rámci možností v pohode. Ale teraz je už na infúziách, keď sa bavíme v takomto metaforickom tóne, už je na infúzkach, už má rakovinu a už má metastázy a zomiera maximálne. To, že to dokáže toto video ešte nahrať, absolútne neviem, ako ho postrihá. Drží sa, hej, ale je na infúziách a je to veľmi zlé. Toto je posledné video, ktoré z tejto úžasnej hry točím. Ani nie tak úplne z nej, iba je to posledný diel tejto série. Veľmi rád by som pokračoval v Mafii, lebo táto hra je proste legendary, to všetci vieme. To, že malinké štúdio v Brne dokázal urobiť takýto masterpiece je proste beyond everything, je to proste nad všetkým, je to úplne neuveriteľné. A aj napriek tomu, že definitívna edícia Mafie, ten remake je v pohode, tak sa stále budem vracať aj napriek tomu ku starej Mafii pôvodnej z roku 2002, lebo tá hra je proste neuveriteľná. Aj na bugy, aj na proste veci, chybičky, ktoré v tej hre sú, tak je proste legendárna. A dosť ma štve, že nie je na PlayStation 5. Tuším, že bola iba na PlayStation 2, kde bol aj taký race mod, takéto veci, čo bolo celkom fun. A mám taký pocit, že bola celá v angličtine, že nebola ani v češtine, takže tak. Čiže suma sumárum, bohužiaľ Mafiu a možno ani žiadne iné hry nebudem na tento kanál točiť, lebo môj notebook to nedáva. Naozaj sa ospravedlňujem za túto situáciu. Nie je to niečo, čo by som si vybral, alebo čo by som si robil dobrovoľne, alebo čo by som chcel urobiť. Strihať toto video bude pain jak svinia, lebo ten notebook zomrie. Ja si budem musieť dať nejaké ľadové kocky na ten notebook, to bude príšerné. A dúfam, že vás to nemrzí a dúfam, že budete s tým v pohode. Ak ste dopočúvali až sem alebo dopozerali, tak ste veľkí frajeri. Napíšte mi kľudne do komentárov nejaké pozitívne slova, lebo boli to, veľmi to boli to, čo teraz robím, bohužiaľ. Ale ďakujem vám veľmi pekne za všetko, za tú podporu, ktorú som mal počas tejto série. Nebolo ich veľmi veľa, ale bolo tam pár milých komentárov, ktoré som si naozaj že vychutnal ich čítať. Ďakujem, som veľmi rád, že aj pre ľudí, ktorí túto sériu alebo túto Mafiu hrali proste sami, poznajú na spamäť, tak som im dodal niečo nové. Môj komentár a môj drbnutý zrýchlený strih brainrotový. Takže vám ďakujem veľmi pekne a prajem vám ešte príjemný zvyšok dňa, večera, rána alebo noci. Majte sa krásne, užívajte si života ako vždy a peace.